Hej, bratr, dobré ráno. Jedna hodina po obede. Nevadí. Každý vstávame v inú dobu. Väčšina ľudí vstáva ráno. My černí, ktorí sme hrali do 6. rána, do tu vstávame o jednej po obede. Takto, chlapci. Neviem, či ste sa nejako dohodli. Alebo máte nejakú internú súťaž medzi klanami, ale dneska je to replay od CASN, teraz dva dní po sebe bolo CSNA, no ja neviem teda, či spolu superíte, že kto teda vytrhne vácej, ale samozrejme toto je replay z rankedov, ktorý je normálne nerobím, lebo som povedal, že na rankedoch je to proste Sodoma Gomora a to, čo sa tam deje, to už keď random je na poli nehrateľný niekedy. Čož včera som mal neuveriteľnú časť si zahrať taký random jak hovado. Tak tým pádom, ako to čo sa deje v rankedoch, to už je trikrát nehrateľné. Enemacké dedečko, ako si môžete všimnúť, im bere Ačko, Bčko, to znamená, že jedno versus jedno dedečko, ako evidentne je proste v Bčku. Domáci Salem. Tam nejde ani spotovať, ani radarovať. Domáci Hindas zelený obchádza kompletne mapu dookola. Jediný, kto smeruje aspoň k C-čku, je tá Buržuň, ale ide tam sama. Montana s Neapolom idú akože okolo Ačka, pričom Montana odtiaľ nebude vedieť strieľať. A on utopil polovicu torpéd na ostrove, ale tých pár torpéd, ktoré prešlo, nejako rovno na šupu zabilo Šimu, ktorá nemala HP perk. Tak to je hodne divné. Pretože, ako, to je základ, prečo sa Šima hrá s 21 000 HPčkami, je preto, aby si prežil torpedo z druhej Šimy. Presne kvôli tomu sa na Šimu dáva HP perk. Idú od tu fakt doma. No dobre, tak to bol pekný štart. My si tu proste jazdíme, jak majstri svetla. Výborne. Enemacký Hindenburg už tam akože dostal cez prdol. Kriste, Pane Bože! To bol kill za 2000, hezky. Výborne, tak prvé torpeda jeden kill, druhé torpeda druhý kill, výborne. Tak tomu sa povie efektivita palby. Pozor, tentokrát zasa idú torpeda, smerujú tak, že polku z nich utopí na ostrove, už to vidím zas. No to je ťažká halus toto. No chlapci a devčatá, čo vy mi dávate za replaye, prečo mi to robíte? Na ráno ku káve a replaye spôsobom jak hovado. NMAC-ci sú teraz prdeli, pretože Minotaur to hrá so smokom asi. Zjavne, čože je dosť divné, pretože ako smokového Minotaura hrá, to je ako hodne na hovno. Torpedo v ostrove. Pekne. Dve trafili Kremla, to je fajn. Tu máš výsledok, ako to vyzerá, keď Minotaur proste hrá so smokom. Vedľa neho je Šima. Keby mal radar, Šima je na mieste mŕtva. Pretože Minotaur so spotom 8-9 a radarom na 10 je automatický, že proste ako náhle je spotnutý, tak je v dosahu jeho radaru dedečko. Má tam viac ako kilometr k dobru. Čo dedečko na tie slabé APčka rýchlo palné posti skape, ale zjavne to tomu nedochádza. Medzi tým sa domáca Buržuň obetovala. Dobre. Torpedka sme prvýkrát netrafili. Ale ne, že by sme mali akože nastrela, ne, zosa, že? Máme tu v podstate ako doslova, že free farmu, pretože enemáci nevidia a neuvidia, demo je ďaleko.
Niekto zobral do Rankedu Incomparable. Kokoz, ešte, že nehrám Rankedy na lodiach, lebo... No to by bola krása toto. To mňa by normálne urvalo. Kámo, tak neužitočná loď ako je Incomparable a normálne... Kristo verány, pozri sa na to.攻撃目標を指定する。敵陣の位置を確認。 Jako, síce som si musel vybaviť pomôcť video telefón, ale tak sorry. Jako? Tak tretí kill, tentokrát akože dožratý Minotaur pre istotu. No však všetko sa ráta. Jak sa hovorí, kill secured. Vybavené, stále si tu jazdíme, kámo. Pláže, pláže. Máme 3 killy a 57 tisíc, to je aké by sme akože v podstate polovicu veci nerobili. Šlife nám tu zacúvava. Hezky. Ježišmária. No lol, divaj sa. Kill číslo 4, hezky. Proste. Takhle sa to delá. Keď v podstate ako nemáš doslova že konkurenciu. No to je brutus toto. No, už kepujeme Ačko, Bčko. Máme tam Demoina, stále Incomparable. To sa tam naháňa s našim Alexom z Whiteu, hezky. Ten tam mal ešte neviem koho všetkého. Dobre. To je ako, bavme sa o tom, že sme stále nepoužili smoke, hej? A? Že by konečne nastala situácia smokeová? Nastala. Máme tam dole Salema. Neapol, Hingas. Hezky, Incomparable sa blíži, no to je. Čo však ide za ostrov? Torpeda kam idú? Aha. Tak to mi ho vyndej. No to si robíš. Chlapci a devčatá. No toto by si normálne musel 3 dni hľadať na randome. 5. kill Kraken. 5 zo 7. Pane Bože. Čo? Čo je toto proste za halúz? Oproti Demoin s Kremlom. Je tam Neapol so Salemom. Jednoznačne Neapol a Salem proste na, úplne na čistú pohodu. Musia proste vyzabíjať Demoina aj s Kremlom, aj keby mali 5 HP versus 200 HP, to je... Aha, tak nič. Tak nie. Tak Neapol už neurobí nič. V poriadku. Neapol on už nechce zahrať. My si ideme pre ďalší kepiček. Musím povedať, že úplne zbytočne a nezmyselne, pretože Demoin má radar na 10 km a
Teraz si mu jasne oznámil, kde si s tým dedečkom. Akom, ale... Ono je to vzhľadom na to, že viem výsledok asi jedno, že? Demon za mňa púšťal radar asi neviem na koho. Na ITho mimozemšťanov, duchov a neviem prečo akože neradaruje demon. 7 kilometrov. Mhm. Je kepiček. Inak ten salon je polovicu HPček má, domáci salon, hej. Takže celé zle. Demonite torpedka nechytí pre istotu. Fajn. Stále sme v dosahu radaru. Bez hanby. Mhm. Dobre. Kriste, to je... Pane Bože, otravu je hneď z rána. No dobre, Salem je mŕtvy, lebo neviem, krivé nohy a vesmírny je štierý, lebo ja neviem, nechápem. To je proste celé zlé. Dobre. 2 versus 1 Shima. Z toho jeden demon, ktorý horí. Dali sme si smoučik. Keď má demon 2000 HPček a horí nám, no dobre. Budíš. Neviem, či toto je zrovna najšia... No to je asi jedno. Nepochopiteľné. Môj pes kňučí, že je na jednej strane hladný, na druhej strane chce zúť. Ježišme, to sa... No, chlapci sa porozprávali. Vidím prehra, škoda. Hneď zistili, že je to prehra. Pekne. No. Zásahy bez prestrelenia. To chceš, keď sa váš po domojnovi, čo má 1000 HPček. No, výborne. Jako? Pre istotu. Pre istotu kill číslo 6. Toto sa môžeme dostať rýchlejšie k tomu... ...k tomu poslednému... ...kremlovi... ...pošlem Blackovi? Mhm. Musím ho flanknúť. On ide flanknúť so Shimom Kremla. A? Tak toto je. Keby ste nevedeli, tu sa flankoval Kremlin. No dobre. Kremlin, ktorý nemá HPčka, ale uteká smerom von. Čo ideme robiť s Kremlom? Nedostrelím. 4 minúty do konca a Kremlin nemá vlastne voči Shime šancu, ale... My mu ju dáme tým, že po ňom vystrelíme. Dobre. Dobre. Vidíš, a toto sa dôvody, prečo nerad človek robí proste replay s rankedou, pretože ako keď enemáci hrajú jak úplný, ale úplný potrati, to je ako... Tam, to sa ani nedá opísať, čo tie enemáci vlastne spravili, im doslova odpadla Shima z úvodu. A enemáci úplne stratili prehľad, domáce tým to zahralo akože úplne celé zle. V tejto chvíli prehrávaš na body, ty potrebuješ dať cap bez spotu, aby si ho čím skôr capol a ty po ňom strieľaš. Takže vlastne ešte aj ty to hráš zle, ale to je v pohode. Máš 6 kilov, ostáva ti jeden Kremlin, ktorý je, no verím tomu natoľko tupý, že si tam nacúva. Ja normálne som tento replay nevidel, ale normálne verím tomu, že ten debilný Kremlin je schopný si tam nacúvať, lebo to čo... Vidíš, toto je presne to, že to sa ťažko komentuje, to keď... Proste, čo hovorím?
To keď autisti hrajú s autistami, takto to vyzerá. Chlapci a dievčatá, toto proste nevymyslíš. On normálne si nacúva. Dívaj sa, normálne, bez hanby. On má voči sebe šimu a on si nacúva. Kámo, tak to je proste lopata. Normálna lopata. Neexistuje toto, pozri sa. Samozrejme na čumák, dobre, to už letí na nadstavby, možno, snáď, asi. No, skúsime ešte teda, doklepneme tých 100 HPčiek, lebo Kremlin to vyhral, kámo. Dobre. Toto sú proste veci, ktoré sú neopakovateľné, fakt neopakovateľné. 7 zo 7 kilov, 7 zo 7 zabil celý enemácky tým, 2 kily vyžeral, ale na to sa história nepýta. V rankede zabil 7 zo 7, damage je 109 tisíc, takže ako vyžírka mesiaca, ale kokos, to je... No čo máš na toto povedať, prosím ťa? A to vraj incomparable Kremlin sú s klanov, ktoré teda hrajú Typhoon. Dobre, tak... Tak to asi nie títo chlapci, to asi zjavne úplne niekto iný, lebo... Neviem, čo ten Kremlin teda robil, ale ty kokos, tak to bol iný. A to je, no, to... Pekne, no. Shima išla na ranu, Demon bol doklepnutý, Hindas bol vyžratý, Schlieffen 1900, nemáme sa o čom baviť. Jakože zarobené, porobené, ja neviem, či to potrebuje ďalší komentár. Normálne Shima sa prešla po rankede, dala 7 zo 7 a ako pekne, no, čo ti poviem. Veľmi ťažko sa komentuje, keď nemáci proste hrali jak bez rúk, bez mozgu, tak aspoň niekto to využil. Aj keď ku koncu teda musím povedať, že to bolo viac šťastia k rozumu, ale dobre. Šťastie pre pripraveným a 7 zo 7 teda denne nedáš, takže to. Ďakujem pekne za poslanie replyu, myslím, že veľa ľudí to poteší. Takže zatím papi kipa.